Nedávno obletela svetom taká nenápadná správa, podľa ktorej Google suspendoval jedného zo svojich inžinierov, ktorý pracoval na systéme umelej inteligencie. Ten inžinier totiž začal vyhlasovať, že ten systém, na ktorom pracuje, nadobudol vedomie či je to možné, či umelá inteligencia už dospela do takého štádia, že sa dá považovať za živú bytosť. O tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a tým hostom je profesor Miloš Oravec, dekan Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Je teda niečo také možné, že by systém umelej inteligencie ožil? <laughs> no, možno, možno v nejakej ďalekej budúcnosti. Momentálne si myslím, ja som si tú správu tiež prečítal a e, celkom výrečné je to, ako sa k tomu postavili nadriadení toho výskumníka, a tak ako ste povedali niečo o jeho suspendovaní a podobne. E, je tam naozaj taká správa, e, dokonca je tam zverejnený zverejnený prepis toho rozhovoru, na základe ktorého on tvrdí, že teda ten jeho software nadobudol vlastnosti vnímania alebo vedomia 7-ročného dieťaťa. Je to, je to veľmi impresívne. Naozaj je to, je to až také do očí bijúce, dýchberúce a čokoľvek o tom môžeme povedať. Na druhej strane hneď na začiatku je napísané, že to je z viacerých stretnutí alebo z viacerých takých diskusí s tým, s tým softverom. A, a že nič ne, nebolo editované jedine, kde tu ich otázka. Uh, takže tam. A, ale pekne, seriózne vyznačili, že ktorá otázka je mm -hmm. editovaná a, a tak. Čiže... Veľmi ťažko si o tom urobiť, urobiť nejakú takúto predstavu. Samozrejme o vedomí, už len to tie pojmy, ja som technik, čiže keď sa začneme rozprávať, alebo keď si čítame, že či ten stroj sa stal, alebo software sa stal sentient, alebo conscious, čiže či on má vedomie, alebo že či vníma, tak už tam sa dostávame na taký tenký lat, ja by som to prirovnal, ako keby sme si teraz dali takú diskusiu, že je vo vesmíre život? A tak ten, kto je presvedčený, že je, bude hovoriť, že je veď všetko tomu nasvedčuje, tu nemôžeme byť sami. A čiže je to asi, asi v takomto stave, to veľmi zaujímavé, samozrejme ja sa nechcem púšťať do definícií vedomia, ešte raz som technik a, a, a žiadna filozofia, psychológia a podobne, ale jednoducho ten stav, keď si človek uvedomuje, že je, že existuje, vníma svoju existenciu, vníma to, že myslí a podobne, tak ešte raz asi je tá oficiálna reakcia Google, že toto veľmi silno dementovala, naozaj sme podľa môjho názoru sme ďaleko od mm -hmm. tohto stavu. On raz môže prísť, ale ja si myslím, že sme ešte veľmi mm -hmm. ďaleko. Ten systém je sám o sebe veľmi zaujímavý. Myslím, že sa volá Lambda. Ak sa nemýlim, to je rečový model pre dialogové aplikácie. Tak nejak by sa to mm -hmm. dalo približne stručne preložiť. Čo si vieme pod tým predstaviť? Čo to je vlastne za software? Alebo čo to je? No určite software, ono existujú Existujú prostriedky pre modelovanie jazyka, pre rozpoznávanie jazyka, pre rozpoznávanie rečníka. E, samozrejme, všetko to v dnešnej dobe smeruje k neurónovým sieťam umelým a k hlbokým neurónovým sieťam, takže Ide naozaj o to, že ako vytvoriť, ako vytvoriť ten model, ako vytvoriť tzv. jeho korpus, to znamená tie základné slova, ktoré to obsahuje. A dnešné prostriedky sú naozaj už tak silné, že ten stroj... A keď, keď budem teraz hovoriť o stroji, myslím tým stroj v tom slova zmysle, že bude, bude naozaj hardwareovo vytvorený, ale kľudne to môže byť software. Keď hovoríme, že stroj mô, či môže rozmýšľať, či môže robiť nejakú činnosť, tak tým môžeme myslieť aj software, alebo ja si, mm -hmm. ja si to teraz tak zadefinujem. A m, to znamená, že tie softverové, hardverové prostriedky sú dneska už tak silné, že naozaj tie siete vieme veľmi efektívne trénovať. Vedia do seba dostať veľké množstvo dát. A to je základom samozrejme. Celé, celé, celých týchto postupov. Ako si to vieme vôbec predstaviť? Ako, ako to vlastne funguje takéto, e, takýto software, ktorý sa vie s vami rozprávať? Že normálne, tak ako keby na miesto vás teraz sedel naozaj že nejaký stroj a odpovedal mi na moje otázky. Tak všetko, všetko je to vec tréningu. E, všetky tieto neurónové siete vedia to, čo do nich dostaneme, čo do nich e, Dostaneme procesom učenia, čo je ich taká základná vlastnosť. Samozrejme, keď neboli tie vypočtové prostriedky také silné, ako sú teraz, tak to bolo také celkom úsmevné. Teraz to už naozaj na dobu tak, takýto, takýto charakter. No, ja som si tam všimol, ja som to nečítal ani, ani celé, naozaj je to dosť dlhé, ale je to veľmi zaujímavé. Všimol som si, tak viete, že kedy ten stroj reaguje rozumne, alebo kedy ten stroj reaguje do istej miery inteligentne, tak keď sa ho človek pýta na nejaké technické veci, OK, bola tam hneď nejaká otázka, že na bedárov, že čítal ten stroj bedárov a že čo sa mu páči, tak samozrejme, on, on si to mohol prečítať, tým mm -hmm. svojim softverom a samozrejme vybrať si niektoré veci a, a podľa toho, ako je trénovaný, on si môže ten stroj, ale všeobecne vybrať veci, ktoré mu my hovoríme, že sú zaujímavé. Čiže keď on si všimne, že ten človek alebo tými dátami, ktorými ho trénujeme, hovoríme o histórii, o demokracii, o ohrození a podobne, tak potom ten... ten tým, ktorý ho trénuje, tak zrazu dostáva tú spätnú väzbu, že aj on si zoberie z tej knihy to, čo je, to, čo je mm -hmm. dôležité. A samozrejme, uh, možnosti týchto dnešných strojov čítať nie len knihy, ale čítať internet, tak sú, sú, tak silné, že my nemôžeme súťažiť s tým, že, že čo, si my, čo, si my, prečítame a čo si prečíta ten stroj. Aj my pracujeme na jednom projekte, kde automaticky prehľadávame web, nejaké médiá, nejaké kanály, ktoré nás zaujímajú a pre istú oblasť sa snažíme odtiaľ vybrať niečo zaujímavé, aby nám ten stroj povedal, čo je tam zaujímavé, aby nás upozornil sám. Čiže v takomto Stave, v takomto stave to je, ale zatiaľ, zatiaľ to nie je také, že ja si ráno sadnem a poviem stroju, že dneska mám takú nejakú náladu, takú, takú, povedz mi niečo zaujímavé, čo by, čo by mi mohlo, tak, tak on mi niečo vyberie, ale ona tá inteligencia taká tá toho ľudského, Typu. Tá, tá prírodzená tam nebude stále. No, no hovoríme o softvéri, o strojoch a tak ďalej. Skúsme tak trošku všeobecne. Čo si pod tým pojmom umelá inteligencia môžeme vlastne predstaviť? No, toto, toto je taký, taký, taká pekná debata, vždycky pekná diskusia. Veľa ľudí začne, lebo to je veľmi široký pojem. No veď práve. A, a že toto je snad najťažšia otázka, že čo to je. A ja sa tu nebudem hrať opäť na nejakého chrliča definícia a podobne. Inteligencia, tá prirodzená, tak tušíme alebo vieme, čo je. To je to, čo máme my ľudia. Väčšinou pod tým slovom inteligencia sa berie tá ľudská. A tá umelá inteligencia, to sú proste prostriedky technológie, ktoré sa majú tým ľuďom podobať a potom neskôr prípadne byť také isté ako, ako aj tá ľudská inteligencia. No a čo bude ďalej, či budú, či budú inteligentnejšie, rastie stroje, tak to už je opäť v, v takom tom... Hmm. rozprávne o budúcnosti. V súvislosti s umelou inteligenciou sa spomínajú aj termíny, vy ste už tiež hovorili, neurónové či neurálne siete? Neurónové siete. siete. napríklad. To je zasa, čo to mi evokuje, že snahu napodobniť ľudský mozog, tie prepojenia, ktoré v ľudskom mozgu sú. Tak to opäť, že tá, ten pojem umelá inteligencia je taký najširší trošku nás to rozčuluje, ktorý robíme v oblasti neurónových sietí a strojového učenia. Keď sa dočítame, že kupujeme si mobily, ktoré majú umelú inteligenciu, že náš robotický vysávač je už umelo inteligentný a všetky tieto zariadenia, no to nie je pravda, pokiaľ naozaj hovoríme, že umelá inteligencia je napodobenie tej, tej ľudskej, tak ten mobil, ja predsa, alebo ten vysávač určite nie je takto inteligentný. Keď pustím vysávač, on si síce pekne namapuje celé miestnosti, vie po nich chodiť, ale pre Boha, prečo vždycky, keď dám sušiak na prádlo, tak on skončí s tými nožičkami, <rý> točí Už by sa to mohol naučiť. Keď mi výrobca tvrdí, že má umelú inteligenciu, tak ja sa pýtam výrobcu, ale tak prečo? No, takže rozumiete. Jasne. Čiže potom je tá barlička, že tí ľudia, ktorí v tomto, ktorú, ktorí vytvárajú nejakú tú taxonómiu, si pomôžu a povedia, že rozdielme si umelú inteligenciu na tzv. úzku. To znamená, že ten stroj vie robiť niektoré činnosti veľmi dobre, ale len veľmi špecializované. Potom si ju rozdielme, ďalší typ, to by mala byť tá všeobecná, kde tie stroje by mali dosahovať už naozaj tú úroveň, o ktorej hovoríme, že teda blížia sa alebo sa veľmi podobajú tej ľudskej inteligencii. No a potom sa ešte hovorí o tom pojme, ktorý nás samozrejme trošku straší, a superinteligencia, kedy tie stroje by mali byť inteligentnejšie ako človek. Ale momentálne, ak sa hovorí o slove umelá inteligencia, my máme o mnoho radšej slovo strojové učenie alebo prípadne do nich patriace neurónové siete, lebo pokiaľ sa hovorí o umelej inteligencii, je to naozaj tá úzka, presná špecializácia. Ten stroj vie robiť niektoré činnosti lepšie ako my. Čiže umelá inteligencia ako ten zastrešujúci pojem. Mm -hmm. Jeho časťou je strojové učenie, bez toho to nejde, aby sa nejaký stroj vedel niečo naučiť bez toho, aby sme ho my programovali. Je veľmi dôležité a súčasťou zase strojového účenia takou podnožinou sú neurónové siete. A keď vy ste povedali, že to tak zaváňa že napodobením ľudského mozgu a podobne, veľmi pekne to znie, pretože je tam analogia. My sa snažíme urobiť to, že tie umelé neurónové siete, opäť je tamto slovo umelé, to artificial, a je to trošku takého, z takého iného pohľadu. Snažíme sa povedať akurát, nech tá umelá neurónová sieť má veľmi veľa neurónov. Opäť pred pár rokmi to bolo. Samozrejme, nie, nemôžeme sa dostať na úroveň, že by mala toľko neurónov, čo ľudský mozog, lebo tam ľudský mozog. Ja si moc čísla nepamätám, ani tu nechcem nejaké hovoriť, ale predstavme si, že, za tým, že to číslo má 10, 11, 12, 0 a podobne. Mm -hmm. A potom má ešte viac spojení, ešte ďalšie dve, tri nuly, k tomu si pridajme. A toto, že sa nedá urobiť, no časom príde tá doba, keď sa to dá, my sme jej veľmi blízko. A aj tých prepojení, zároveň ten náš neurón, tak ako ho používame, je veľmi jednoduchý. To je skôr taký matematický model, má to vstupy, robí sa tam nejaké váhovanie, zosumujeme tie vstupy, pustíme ich do prechodovej alebo aktivačnej funkcie, zoberieme výstup, toto je prepojené, ale... To je jedno, neurobiológ by sa asi zasmial, že čak takto, ale my, my nemodelujeme, že ako tam chodia tie vzruchy, vzruchy elektrické a podobne. Pokiaľ my tých neurónov dáme veľa dokopy a prepojíme ich správne a povieme tomu, ako sa to má učiť tá neurónová sieť a ona nám bude dávať dobré výsledky aj na také dáta, ktoré nevidela počas učenia, tak budeme spokojní. Po tým neurónom si máme predstaviť ako malý počítačový program alebo je to niečo fyzické? No, môže to byť aj fyzická realizácia, ale samozrejme väčšinou máme softverové simulátory, čiže naozaj zoberieme vstupy, násobíme ich nejakými reálnymi číslami, sčítame ich, dáme ten výsledok ako argument nejakej aktivačnej funkcie a máme výstup. Čiže môže to byť softverové, môže to byť hardverové. Tie softverové simulácie sú také bežnejšie. Uh -huh. Tieto neurónové siete, ak som teda dobre pochopil to, čo ste hovorili, slúžia na to, aby stroje sa dokázali učiť. Áno. To je teda neurónová sede pod množinou toho strojového áno, učenia. Áno. Čo si pod tým strojovým učením zasa vieme predstaviť? <laughs> <laughs> dobre, no... Takže opäť bez nejakých veľkých definícií, nejaký súbor procedúr alebo nejakých nástrojov, aby sme my povedali tomu stroju, že uč sa sám. Proste je to ten rozdiel voči tomu klasickému prístupu programového počítania. To znamená, že človek vytvorí presný program, to znamená sekvenčné inštrukcie, ktoré idú za sebou a ten počítač to vie urobiť samozrejme veľmi rýchlo, veľmi efektívne. Tým neurónovým sieťam my nepovieme, nenapíšeme presný, presný postup, presný algoritmus. My povieme, že tu máš nejakú množinu neurónov, my mu väčšinou povieme, že ako, ako ich má prepojiť, alebo ako ich my prepojíme, ako, ako to bude organizované. A nech si on tie voľné parametre, napríklad tzv. synaptické váhy, nás nastavuje sám. Celkom zaujímavé je, že v tom momente ale pridávame, ale tie synaptické váhy, tie voľné nastaviteľné parametre, si nastavujú pomocou algoritmu učenia. Uh -huh. Čiže a už tam je to slovko algoritmus, ale ten algoritmus učenia pre každú tú váhu je veľmi jednoduchý. To nie je nejaký program, to je niečo také, že úprav váhu starú nejakým malým prírastkom. Alebo, alebo úbytkom. A to je celé. Ale naozaj privádzame neurónové sieti napríklad vstupy, požadované výstupy a ona si tie váhy napraví sama. Až pokiaľ to teda funguje, alebo pokiaľ to nefunguje, ale väčšinou, <laughs> väčšinou to má fungovať. Máte s tým aj také skúsenosti, že by to nefungovalo? Ale určite každý, kto simuloval neurónové siete, tak mm, má množstvo výsledkov, kedy niečo nefunguje, ale tým skôr myslím, že keďže je to taký proces, že nie je tam dopredu daný program, tak samozrejme závisí to od toho, ako inicializujeme tie voľné parametre, akým spôsobom sa učí, či niektoré zase tie parametre ako rýchlo učíme, ako silno nastavujeme váhy, či sme ich neprehnali, či a takýmto spôsobom, mm -hmm. lebo veľmi dôležité je, aby aby tie to učenie prebiehalo tak, že každým privedením novej vzorky, nejakého nového vstupu, sme nepremazali to, čo sa tá siedna naučila dovtedy, lebo to by bolo veľmi zlé. Mm. No to takto, keď to hovoríte, to znie pomerne jednoducho, ale Predsa len na začiatku aj tých neurónových sieť, aj to strojového učenie, všetko musí byť človek, ktorý musí napísať nejaký ten riadok 2-3 milión strojového kódu, aby sa to skutočne rozbehlo. Nakoľko je pracné takéto niečo vôbec vytvoriť od začiatku z ničoho? No ešte raz, že keď sme si zadefinovali ten technický alebo ten umelý, ten artificial neuron, tak to veľmi jednoducho. vstúpi váhovanie, sumátor, výstup, aktivačná funkcia. To naprogramovať je veľmi jednoduché. Ten, tá, ten algoritmus učenia pre každú z tých váh je veľmi jednoduchý. Čiže takú jednoduchú neurónovú sieť vám naprogramuje naozaj veľmi rýchlo každý nejaký normálny, bežný programátor. Mm -hmm. Samozrejme, on, on ten vývoj tých neurónových sietí dospel do stavu. Dnes sa používajú tzv. hlboké neurónové siete a tie, ktoré teda existovali čo aj od tých 80. -tých rokov minulého storočia, tak tie sa v dnešnej dobe, opäť aby sme ich rozklasifikovali nejako, nazývajú plitké. Čiže teraz pri tých hlbokých sieťach nikto samozrejme nejde programovať takým spôsobom, že ide od neurónu. Sú vytvorené knižnice, sú veľmi efektívne, je tých nástrojov množstvo a, a, je, to, je to v dobrom stave tako, no, aby sme sa nepohybovali len vo svete teórie, skúsme povedať, že m, kde už všade tá umelá inteligencia nachádza praktické uplatnenie. Dobre. <laughs> a... Všet, tá všeobýmajúca, nazvime to. No, ja by som povedal, že keď sme sa rozprávali, že úzka, všeobecná a superinteligencia, tak momentálne ja som ochotný rozprávať do tej úzkej inteligencie. Úzká, akože tá, ale ale to... nie, nie, že som tu u vás, že preto som ochotný, ale naozaj tá, tá všeobecná nie, to proste nie je. A tým pádom, keď si povieme, že tá úzka umelá inteligencia, keď sme to už teda ochotní takto nazývať, a v istom zmysle, v istom momente to musíme začať tak nazývať, keď to nazývajú všetci. Lebo keď niekto vám povie, že má umelú inteligenciu a vy poviete, že nemáte a nejaká firma jedna povie a druhá povie, že nemá, tak je odpísaná samozrejme. Čiže ak pristúpime na to, že kde je umelá inteligencia, tak momentálne si to preložme, kde je úzka umelá inteligencia, no takmer všade. Naozaj ten smartfón, ktorý nosíme so sebou, ten mobil už sám v názve má to smart, veď on vie rozpoznávať dotlačky prstov, on vie rozpoznávať tváre, on vie urobiť množstvo vecí, ktoré, ktoré naozaj kedysi neboli možné v takomto jednom zariadení. A tá umelá inteligencia, opäť ten, ten robotický vysávač, ako som povedal, no, tam, tam je ku ale to nie je to, že ona nespadne zo schodov, ona naozaj má senzory. Veľmi dôležité je, aby ten stroj naozaj videl, vnímal to okolie a aby vyhodnotil, a to nie je umelá inteligencia, že nespadne z toho schodu, ale má proste algoritmy, ktorými si vie namapovať priestor, vie, že niekde to môže byť nejaké horšie, niekde lepšie, vie preliesť cez Prahy. Ale to nie je tá všeobecná inteligencia. Keby ten umelý vysač bol všeobecne inteligentný, tak raz ho nájdem sedieť na pohovke v obývačke, bude pozerať televízor a rovno mi povie, že po, pozri sa, videl som takýto výborný film, dneska bol taký seriál, tak ako ste my vyhovorili na začiatku, dneska sme začali. A, a No zatiaľ to tak nie je, no tak on na to aj nemá prostriedky. Takže z tohto pohľadu, že kde je umelá inteligencia, naozaj všade. Veď, veď ja neviem, antivírusové programy, tam všade sú algoritmy strojového učenia, kľudne neurónových sietí, na tých výrobných linkách, roboty, keď chytajú, keď chytajú nejaké súčiastky, premiestňujú a podobne, tam je umelá inteligencia. Keď vidíme tie krásne obrázky z tých automobilových fabrík, tak tie ten robot sa tiež naučí kam má chodiť, kde sú tie súčiastky kde to má montovať čiže on si ten priestor musí nejakým spôsobom namapovať a to už keď hovoríme o autách, tak samozrejme potom tie autonómne vozidla a podobne, tak opäť tá úzka umelá inteligencia, no bodaj by tam nebola, keď to má kamery, keď to má radary, keď to má lidary a keď to má nejaké výpočtové prostriedky a softvery, tak áno, potom už Ale je to... Ale stále je to úzka inteligencia, treba, treba pri tých autách. Áno, áno. Ta, Ale... tam, je, tam je možno taký trošku, ne, ako by som to nazval etická dilema treba pri tých autách, keď auto v budúcnosti, ešte samozrejme nemáme na to legislatívu, nič iné sa bude musieť rozhodnúť v okrajových situáciách, či zachráni posádku, alebo ja neviem, chodca na ceste. Že, či zrazí schodca, alebo havaruje a radšej zabije posádku. To sú také veci, ktoré už asi budú vyžadovať všeobecnú inteligenciu skôr. Ako takú tú úzku. Áno, no, no tak ono, toto je taká, toto sú už naozaj také ťažké etické otázky. Povedzme si, ako to robí človek. Naozaj ten, tá, tá dilema, že prechádza cez cestu nečakane nejaký človek a či to stočí niekde mimo cesty, keď vzadu sedia dve deti, to ja neviem... Ja, my proste nie sme nejako schopní posúdiť, čo v tej hlave vtedy prebehne. Vtedy to nazveme, že ten človek sa chová inštinktívne. A asi ani tá policia potom nevyšetruje, že prečo si sa rozhodol takto a takto. Oni nám povedia, že to je dôležité, hoci v praxi ťažko realizovateľné, lebo vôbec nie, mal si prispôsobiť rýchlosť stavu a povahe vozovky. Ty si sa vôbec nemal dostať do takejto situácie. Čiže ja by som to skôr videl v tom, že tie auta by sa potom ani nemali dostať do takej situácie. To, čo dneska vidíme pred prechodmi prechodcov, že niekto v jednom prúhu autu zabrzdi, v druhom nie a tam to je obrovský problém, tak pri tom strojovom videní, pri tých všetkých senzoroch, ktoré hovorím, zároveň nebude tam zlyhanie toho typu, že sa rozprávam s niekým, alebo že proste ten stroj bude sústredený vždycky, tak naozaj to šoferovanie mh, asi bude dokonalejšie, než, než ho robíme my, no ale tak my si ešte užíme šoferovanie, lebo raz nám to zakážu. No, veď práve, práve to. Ale predsa len určite s tým, s tým postupom tej umelej inteligencie prídu aj takéto. Ty, teraz nemusíme hovoriť o autách, ale vôbec, vo všeobecnosti, keď sa stroj bude musieť no, a vážne rozhodnúť. No, no. no a, viete, to je taká tá otázka, že, <coughs> že že no dobre, ale keď to bude takto, keď tie stroje budú takéto dokonalé, lebo naozaj tá úzka inteligencia, no dobre, keď sme sa dostali do stavu, že ten stroj vie lepšie rozpoznať teraz ľudské tváre ako človek. Vie mm. urobiť, vie poraziť človeka v šachu. Čiže vie v tých úzkých oblastiach, ale tak raz k tomu príde k tej fúzii, a naozaj to začína byť vtedy také, také veľmi buď vzrušujúce, alebo, alebo sa toho bojíme. Ale ono to pom pomaličky prichádza a taká tá klasická otázka, že, že no a dnes neužíva to raz niekto. Uh -huh. Ja na to vždycky odpovedám. Ale samozrejme, že zneužije. však sa pozrime na históriu ľudstva, všetko zneužilo. Čo, čo, sa, čo sa vytvorilo v dobrom, to sa nakoniec aj v zlom zneužilo. Čiže to, to nedá sa čakať, že to bude nejaké mm -hmm. iné. No v súvislosti s týmto zneužitím už pred rokmi začali nehovorím, že odborníci, ale takí významní ľudia upozorňovať na možné hrozby umelej inteligencie. Myslím, v roku 2015 Stephen Hawking, Elon Musk a ďalší odborníci zverejnili taký otvorený list, v ktorom upozorňovali na možné e, rizika a hrozby umelej inteligencie. Bolo to už pred 7 rokmi. E, súhlasíte s tým, že by sme sa mohli aj obávať toho, čo príde? Na jednej strane na začiatku som povedal, že od nejakej všeobecnej alebo superinteligencie sme ďaleko. A pred chvíľočkou som povedal, že keď v tých čiastkových oblastiach ten stroj je lepší, raz, raz to naozaj bude, bude sfúzované dohromady. Do a verím tomu, že tí ľudia, ktorí sú veľmi múdri, ktorých ste spomenuli, mm -hmm. oni vedeli, čo hovoria a ja sa s tým stotožňujem. Naozaj tam padli tie, tie vety, že je to nebezpečnejšie ako, umelá ako jadrové zbranie alebo prípadne, myslím, že Hawking povedal, že to je posledné, čo ľudstvo vymyslelo, táto umelá inteligencia, lebo potom už tá umelá inteligencia bude vymýšľať aj čo bude s nami a ja to opäť to môžem prirovnať k takému spôsobu. My sme teraz, my sa na tú umelú inteligenciu pozeráme, tak je úzka že a podobne to, čo sa stalo v Google. ale kedysi, keď behal ten človek zabalený, ten pračlovek zabalený v tej kožušinka, mal v rukách ten, tú fekeru s tým pazurikom, ako nás to učili, a chceli chytiť toho mamuta, tak nemali šancu jednotlivec nie, veľa jednotlivcov tiež nie, lebo jednoducho ten, ten mamut bol tak obrovský. Ale potom, keďže prišlo im, prišlo im, že keď vykopú jamu a zakryjú ho vetvami, zakryjú ju vetvami, Čečinou, tak ten mamut ani šancu nemal vedieť o tom, čo sa, čo sa v ich hlavách odohla, odohráva a že kam to smeruje on potom do tej jamy padol a tam ho potom tými pazurikmi alebo tými sekerami mohli trošku teda a tak ďalej. A naozaj človek sa cíti, keď si pozrie všetko, čo sa deje. Je to úzka inteligencia, ale, ale ono teraz príde, my, my nebudeme mať ani, ani šancu pri tej rýchlosti tých strojov, pri ich sčítanosti, pri, pri tom, ako budú vnímať svet, všetko budú mať dokonalejšie raz, tak prečo nie aj to IQ bude potom iné? A no, bude to pre nás dobre? No, tak no? Oni hovoria, že nie, ja si tiež myslím, že nie. A dá sa ja so to... so s tým teda niečo robiť, <laughs> akože, ja neviem, dávať si na to pozor alebo smerovať ten vývoj tak, aby, <clears throat> aby sme z toho naozaj že mali úžitok, ale nie hrozbu. Ano. No a toto sa mi strašne páči, čo ste povedali, že dávať si na to pozor. Je ako keď mama hovorí dieťaťu, že ale dávaj si pozor, lebo ideš do školy a, že, a, nepovedala, že ako to mám robiť. No, veď ako to? si vám dávať ako? ten pozor. No. Dobre, povedala, že pozri sa doľava, doprava, cez cestu, keď ideš najprv doľava a tak, ale... Uh, Neviem, ako sa dať dá, na to pozor. To je podobne ako v robotike, sú tie tri pravidla robotiky a vždycky je tam dodrž to pravidlo, nepoškod seba, nepoškod neko ale vždycky pokiaľ, nikdy nemôžeš poškodiť toho operátora, toho človeka. Mm. No a my to teraz tej umelej inteligencii môžeme povedať, ale, ale ako kde je, kde je tá hranica, keď nad tým stratíme kontrolu. Ja som kedy si čítal taký taká, takú zaujímavú predstavu, že postavíte nejakú fabriku, ktorá bude vyrábať, ja neviem už, čo tam bolo, povedzme, že skrutky. A vy, poviete, niekto riadi umelá inteligencia a jednoducho jej cieľom bude, že vyrábaj skrutky a čo najviac ich vyrábaj. A potom raz príde nejaká hospodárska kríza a niekto príde do tej fabriky a povie, že tak končíme, lebo, lebo už sa tie skrutky neoplatí teraz vyrábať. No ale tá umelá inteligencia, pokiaľ bude naozaj dosť silná a bude si pamätať, že jej hlavným cieľom je vyrábať skrutky, tak ono urobí, všetko preto, aby tie skrutky vyrábala aj naďalej. A akože naozaj je to taký myšlienkový experiment a nie z mojej hlavy. Ale naozaj to môže prísť do toho, že, že, tá umelá inteligencie, tie, tie stroje sa začnú brániť a nemusí to byť len teda takým tým spôsobom, že vybehne nejaký robot a ramenom bude mlátiť, ale jednoducho tak vypne nám internet, vypne nám všetky možné komunikačné kanály a podobne. Čiže Tí páni múdri na to upozorňujú a si myslím, že je to, je to dobré. No, no, ale, ja na, ale napriek tomu zase, áno, toto je jedna strana, ale napriek tomu sa zdá, že už v súčasnom svete sa už aj bez tej úzkej umelej inteligencie nezaobídeme. Že naozaj potrebujeme každodennému životu, inak by ten svet, ktorý je všade okolo nás, nemohol fungovať tak, ako funguje. Dobre som to pochopil. Určite, určite. Mm -hmm. Proste... No, my chceme žiť v nejakých podmienkach a takisto ako išiel históriou ten pokrok, že auta boli tiež kedysi, ked... som, som presvedčený, že niekto sa raz pýtal, keď bežal ten chlapík s tou zástavkou pred tými prvými autami, čo išli po tých prašných cestách, že nezabije to raz človeka, nebude to nebezpečné, bude, ale, ale my proste ľudstvo si človek si povie ja to chcem a budem to minimalizovať to riziko, lebo ja sa chcem voziť tými autami, nechcem chodiť na koňoch 20 ale, ale chcem chodiť 130 po mm. po diavnici. <laughs> Presne tak. No, čiže podľa toho, čo hovoríte, ten, ten čas toho uvedomenia si samej seba, e, myslím, že sa týka stroja alebo umelej inteligencie, jedného dňa prísť musí. Všetko to, no, tam, všetko, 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 všetko to tam speje, tak. Áno, tak by som všetko to tomu nasvedčuje. Ja, ja si myslím, že my sa to ešte nedožijeme, ale, ale naozaj toto už je také veštenie z kryštalovej gule. Ono naozaj, keď si začnete študovať niečo o teda tej umelej inteligencii, o neurónových sieťach, tak naozaj tento model toho neurónu, ktorý som vám spomínal, je veľmi jednoduchý. Ale zároveň ten neurobiolog, čo by sa smial z toho, že veď vy tam nemodelujete nejaké vstupný impuls elektrický, výstupný ako to tam celé chodí. Ale my mu zase povieme, že ten neurón je mnohonásobne rýchlejší a on, keď neurón ľudský pracuje v nejakej milisekundovej oblasti, to znamená tisíci na sekundy, tak tie kremikové logické hradla, oni, oni nie sú, že dva, trikrát rýchlejšie, oni sú miliónkrát rýchlejšie, to je 6-0 tak ako ide pokrok, no možno je to 7-0 teraz opäť nechcem sa do tých čísel púšťať, ale nie je to dvakrát, trikrát, nie je to 100-krát, je to miliónkrát Napriek tomu momentálne žiadny stroj nie je schopný pobyť človeka v niečom všeobecnom. Ešte raz. Ja. Čo sa týka napríklad kreativity. To aj. Existuje pokusy aj v tomto smere, ale opäť to je výsledok asi toho strojového učenia len. Áno, lebo, lebo vy keď jednoducho tváre ako naučíme ten stroj, tak ukazujeme, to, ukazujeme mu toľko tvári a v internete teraz naozaj, na internete je toľko databáz rôznych natrénovania, nemusíme ich ani vytvárať, sú databázy celebrit a podľa to sú milióny obrázkov, že my vieme ten stroj veľmi slušne natrénovať, čiže naozaj, naozaj ono, to, ono to ide. Mm. Čiže mh, spomínali sme tu kreativitu. Možno, že to bude práve ten bod, keď tie stroje dokážu same vymýšľať kreatívne veci. No, Vtedy sa vyrovnajú človeku. Áno, ale stále je to, za, stále aj teraz, keď ste to načali, ja som tak trošku odbočil. Stále je to o tom, že áno, dneska si prečítam, že umelá inteligencia hrá Bacha a tu je dokončená skladba taká, ako by to on urobil. No áno, je to, je to proste, naozaj sa tomu stroju dajú všetky skladby, ktoré on urobil a, ale to je skôr tá, my mu dáme nejaké signály a z tých signálov tá neurónova sieť vie urobiť nejakú štatistiku a, a proste nejaké toto tiež sú diskusie je to tak, že ten stroj si sadol v úvodzovkách, mm -hmm, ten mm -hmm. software si sadol bežal a nehali sme ho bežať týždeň, alebo tí, čo to tvrdia, že to takto vedia urobiť a on po týždni v, v, stála a povedal, už som to zložil, alebo oni počúvali túto kus, zahodili tej skladby, túto sa im to páčilo, že, že, že stále je tam ten, núcky, ten ľudský vplyv nejaký. No a ešte na záver jedna vec, to je taká trošičku staršia, kedysi sa hovorilo, že teda... Turingov test je takzvaný alebo existoval alebo vymysleli ho kedysi veľmi veľmi dávno ktorý by mal určiť, že ten stroj má vedomie že keď človek, ak som to dobre pochopil nespozná, že ten s ktorým sa rozpráva je stroj stále to platí? alebo už, už je to prekonané? Ale to je, to je opäť toto existuje tento tento Turingov test, samozrejme, ten, tá myšlienka je veľmi, veľmi už aj stará v dnešnej dobe, uh -huh. ale je, je množstvo verzií. Áno, je to, je to veľmi pekný, pekný prístup, keď, keď nerozoznám, že či na druhej strane odpoveda stroj alebo, alebo človek. Na druhej strane, viete, sú tie obmedzenia, že... Môžete to zatiaľ podobne ako ten inžinier z Google, ako ten výskumník robiť len textovú komunikáciu. Samozrejme, pozor aj tá syntéza reči je už dneska naozaj veľmi dobrá, napriek tomu rozpoznáme ju. Ale ono opäť, no tak budem sa, ja, ja to tiež neviem celkom dobre posúť, ja ľubovolnú vec, čo sa opýtam toho stroja, keď on má načítaný, načítané tie obrovské zdroje internetu, ja sa ho opýtam na ľubovolnú knihu, on zareaguje, potom začnem tvoriť nejaké logické veci, pokiaľ mi on bude odpovedať nejakým takým všeobecným spôsobom, alebo prípadne proti otázkami, čo si o tom myslíš ty, a, a ja mu poviem, ale ja ti nechcem povedať, ty si tu na odpoveď. Proste pokiaľ sa uh -huh. dostaneme do... A ešte tam celkom pekná, pekná záležitosť, že ono... Mm, potom človek má nejakú inteligenciu, zároveň nerobí všetko dobre, že či je to správne, či je to nesprávne brať do úvahy to, čo hovorí ten stroj. Aj človek sa milí a je to, je to ťažké. Ja opäť, nie som... Ja som inžinier, ja som technik. Ja si netrúfnem odhadnúť tú mieru, že... že kedy niekto môže povedať, že aha, tuto ten stroj, hoci zatiaľ um, len textov, už je všeobecne inteligentný. Či už má vedomie? Áno. A, a vôbec, že vedomie, že či si naozaj uvedomuje. Lebo... On, však to boli tie filmy aj kedysi, že tá umelá inteligencia, keď sa začne obávať, že ju vypneme. No ale veď... Teraz tí inžinieri alebo tí výskumníci na tom pracujú, dali tomu načítať všetko a v istom momente samozrejme on si pozrel, však ten stroj si pozrie aj to, ten film na tom internete, on si prečíta tú knihu na tom internete, on je schopný, čiže on už vie, že v istom momente má odpovedať, ale čo, keď ma vypnete? <laughs> a, tak ako ja mám posúdiť? Že... Ale opäť, toto, toto som trošku mimo svojich nejakých takých... Áno, to, to aj, toto sme také... sa dostali do, do oblasti takýchto špekulácií, čiže zatiaľ sa, aby som to teda nejako zhrnul, umelé inteligencii obávať nemusíme, ale uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Asi aj. tak by som to ja som, Ja by som to tak povedal, že ja sa jej obávam, ale je to ešte strašne ďaleko a... <laughs> ale raz, raz, raz to príde. No, vy ste nám prišli teraz do štúdia, Zatiaľ ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Bolo mi potešením, ďakujem aj ja.